Ja som sa zastavila skôr na tom rukolapný dôkaz. Taký vtip na záver vám poviem, som počula. Nie je to z mojej hlavy, ale je to také milé. A že manžel očakával teda od ženy pred spaním neskoro taký ešte nejaký sexuálny zážitok a ona nechcela a povedala, že ju bolí hlava. A on jej povedal, Ježiš, zase toto, že ťa bolí hlava. No a to, ako mi to ty môžeš dokázať? Ako ja viem, že neklame, že ťa bolí hlava? A ona sa tak bránila a povedala, a ja ako mám vedieť, že ty naozaj máš chuť na ten sex? A on povedal, ja mám rukolapný dôkaz. To je... Tip na záver.